Ahoj, pozri si toto video až do konca. Žijeme vo svete sociálnych sietí, kde doslova dokážeme sa nakontaktovať na človeka behom pár sekúnd. Stačí iba jedno tlačítko a vieme poslať správu. Dokážeme mať tisíce ľudí, ktorí nám dokážu napísať: ahoj, ako sa máš, mám ťa rád. Ale napriek tomu, koľko možností tu máme: TikTok, Messenger, Instagram, Gmail. Napriek tomu sa dokážeme v tomto preplnenom mediálnom svete plnom ľudí cítiť absolútne samotný. Pretože jednotlivé správy síce niekto napíše, ale stále je tam veľmi neosobný kontakt. Tá osoba naozaj nevie, čo cítime a častokrát možno nám iba masovo odpisuje a sa cítime veľmi samotní. Chcem ti ale povedať jednu dôležitú vec, že nie si sám. Napriek tomu, že sa možno cítiš sám za obrazovkou, keď pozeráš toto video, vec, že tu je niekto, kto ti chce naplniť tvoje prázdne miesto v srdci. Jeho meno je Ježiš a dokáže ti zmeniť život, keď ho pozveš do svojho života. Ak by si chcel vedieť o ňom viac, nezabudni nás napísať a kontaktovať nás.